Kandidátky pre júnové eurovoľby sú plné prekvapení. Po rokoch sa chce do vysokej politiky vrátiť Anna Belousovová. Spoluzakladateľka SNS, ktorá rada cituje Štefánika a viackrát si skočila do vlasov s Jánom Slotom, svieti na kandidátke hnutia Republika. To je neuveriteľné. Dokonca aj so Slotom, hoci tentokrát so synom toho slávneho politika. Do Bruselu sa chystá aj Andrej Danko, ktorý je mi ich ľúto, no, tak ako, ktorý nevidí problém v tom, že zároveň kandiduje aj za prezidenta štátu, lebo on má podľa vlastných slov všetky funkcie péčku. No, že keď som čítal ten zoznam týchto mnohých, prepáčte za výraz, osobností, ktorí idú kandidovať, asi polovica z nich by mala kandidovať do Moskvy, nie do Bruselu. Tak. No. Keď si spomenula pána prezidenta Danka, tak on je nestrašný. Ja aj to nebol veľmi, veľmi pekný človek, tak hlavne v Nemecku, že ho uznávajú a spomínajú ho ako krasavca. Každý človek niekoľkokrát denne, lebo stále hovoria Dankošen. Inak, ja neviem, či ste videli tie prieskumy prezidentské a tie hodnoty pri jednotlivých menách, tak z toho javne vyzerá, že pána Danka majú v pečku už aj jeho vlastní voliči. Ale ja som si schválne pozrel tú eurokandidátku strany SNS a počúvate, tam sú, počúvate tento menoslov, že jednotka Andrej Danko, dvojka Tomáš Taraba, trojka Martina Šimkovičová, peťka Roman Michielko, šestka Romana Tabák, sedmička a osmička, jeden kufa, druhý kufa, dvanáctka Peter Kotlár, 15 Rudolf Vuliak, počúvajte. Uha. Ľudia, ja vás touto cestou prosím, voľme ich. Voľme ich. Počujte, však si predstavte, že ich pošleme do Bruselu, že tam oni budú musieť s nimi trápiť. Vieš, že my... Ešte aj Peter Pellegrini, on presne potom volá, Slovensko potrebuje pokoj. Počujte. Ja vás, ja si nič krajšie pod stromček tento rok neželám, len Šimkovičovu v Bruseli. Prosím vás. Počujte, ale nebodaj to ten Danko vyhrá, že naozaj pôjde do toho Europarlamentu. Ja by som sa chcel pozrieť na to, jak on v tom Hágu sa pozerá, kde je parlament. Nie, ja mám ešte väčšiu predstavu v tomto. Mne už je teraz ľúto toho prekladateľa do francúzštiny. Joj! Ale bude mať, až nemajú tam tí tlmočníci odbory v Europarlamente, tak začnú mať, keď tam príde Danko. Ale bude tam mať makačku každý deň, ja som si to vygoogloval, si predsa v Bruseli je 2820 semaforov. Na dve volebné obdobia. Nebude vôbec sa neteš, Tomáš, nebude to takto, lebo oni vedia v Europarlamente o Dankovi, čo treba, tak ako robia, tiež ho majú v pečku, ako to v Europečku. A kvôli tomu teda, aby sa to nestalo, tak chcú zvolať dokonca bezpečnostnú radu, to ste nečítali, niekto tam zahlásil, že mu vrátili vodičak.